Keď som bola malička, som tak malička, nechodila som ešte, a našli do poľa, tak ma vyhodili von, dali mi fľašu s mliekom a ma nahali tam a šli oni do poľa. A keď prišli, tak ma tam našli, lebo už keď som bola väčšia, tak som sa odtiahla na zadku voľade na dvor a tam ma potom našli. Ja som, viete, ako z chudobného rodu som bola, no moji rodičia boli chudobní, ešte som mala 3 bratov. Tak ja som chodila po službách. Veľa kedy. Kravy dávali do služby gazdom pásť. No a ešte som mala, len v júni 6 rokov mi minulo a v máji som už tašla tamto po tú horu. Ráno som myslela, a nie že stáť, ale ma zohnali otec kone poháňať ráno o 2:00 sa tašlo uhoriť. A potom utekať do školy a mohla som mať jednotky. Veru? Za to nenariastla. Za to som taká veľká. A chová hrdá nebola. Aj suché zemiaky, keď som zo školy prišla, tak ma čakali. Bôb sa navaril, starka nám v takom 10-litrovom hrnci uvarili vo vode, slanej, a potom to vybrali lyžicou a na hlinenú myštičku nám dali. A tuto máte jesť, keď sme prišli ako deti. No čo vám dám? Mám v obuvarení, nabrali za takú hlanú myštičku a položili nám a dali nám drevené lyžičke, alebo povedali, máš prsty, vezmi si prsty. A bolo. Ani len tie papuče poriadne. Cez žatvu, keď robili žatvu, tak som za gazdom zašla hrstie robiť. A takové dievčatko. A tam ma upichlo do pety. A tá peta sa mi zbierala. Tak mi ju gazda blitvu potom rozrezal. A tak sa mi zahojila. Nešiel nikto so mňou lekárovi však. Bosa som veru chodila do školy aj doma, to sa okopnelo. Čiže ťažko bolo? Ťažko, no ťažko. Aj keď bola zima, ste tam chodili? Aj keď bola zima. Tak zima, po snehu nie, už voľaké bakanče som mala, ale keď sa okopnelo, tak bosa do školy. U susedov tiež mali ako deti, ale my sme sa mohli hrávať len keď sme kravy pásli. Keď nám dali pás kravy a tam sme boli, tak sme tam už, keď sa nám zapásli, tak sme sa mohli hrať. A keď nám utekali, tak sme museli každá za svojím mal utekať kravami. Nemohli sme nahať, lebo by nás boli vyhršili. A ako ste sa hrávali teta na lúka? Či ste mali aj nejaké hračky? Alebo... Mali sme, narobili sme si z brezy také kolíčke a to sa volalo báška. A na to sme jamky mali na kopanie a palicou sme to triafali do tej jamky. To sme si postavili a zase kto trafil, tak sme si to kladli kamenčoky, že kto má koľko bodov. No tak sme tak robievali. Alebo na brezy, boli brezina už teraz to tam vyrúbali a tak sme si taký konár zondiali stiahli, tam sme uviazali si dole tie prúty, čo boli, dobre sme si to uviazali a tam sme sa hajdali. Jedna si sadla, druhá ju chytla, potiahla dozadu a pustila a leteli. Ale vtedy sme nemysleli, že sa to môže aj zle stať, že sa to môže odlomiť, alebo ne, že sa pobijeme, lebo čo ruky si polámeme. Takže ja som mal také dásky ohobľované a to mi otec spravili a to keď zemiaky varili do hrnca, do varených, tak to strčili a to ohli a dali do takých štipcov. A potom mi na to prebili takto remenčo krížom jeden a jeden takto dozadu, že by sa mi to nevyzulo. A na tých som sa lyžoval, veru, kým som aj do škôl nevychodil. Dobre boli? Či ešte aj sa obili zo spodu nejaké? Dobre boli, už sa mi remeň zotrhol a mala také kotrmelce. Neboli také špeciality ako teda. Ja som zase ukradla korytko, také, viete, drevené. Nemala som sanky, kúpiť nebolo za čo, tak som ho pekne krásne zodrala. Keď pri zabíjačke išli koryto brať a koryto deravé.